rytmicky. Naučte 0,3, v chladničke len 3 skurvené horčice. Od hladu mi už regulérne stiska zadnice. Luxusný víkend, kamoško, okamžite zabudni. Hľadám tie drobné pod gaučom už 4 dny. Žerem len bifónky, žalúdok ma bolí. Tento mesiac ma fakt do kolien skolil. Stojím pri pokladni, pod mi teče po čele. Predavačka čumí, nie sme kamaráti veselé. Prikladám kartu, zatváram pevne oči. Nech ten červený nápis zamietnuté nevyskočí. Ľudia za mnou pičujú, no mne už mrdá. Poďme na to, nech tá hudba búcha, trhá. Pípni, ty posraná karta. Víkend klope na dvere a čaká ma partia. Účet plače, ja sa len jebnú, to zmem. Zostala mi nula, no ja žijem, pijem vodu z vodovodu. Pípni, pre Boha ťa prosím. Posledných 20 centov vo vrecku nosím. Zrazu cinkne SMS-ka, svieti správa z banky. Do piče končia časy, kedy som jedol suché hrianky. Šéfko poslal eura, balance opäť ožil. Chcem naspäť tie nervy, čo som doteraz zažil. Idem mestom, ako keby mi to celé patrilo.